Uvidíš. Nakoniec budeš rada, že si to nevyhodila do smeti. Kedy ideš k Bohušovi? Mama vravila, že zajtra. Dobre, tak mala by som ti vysvetliť pár vecí, že čo a ako treba robiť. Tak hádam, mi vie vysvetliť sám, čo mám robiť. No, Bohuš je hrozne slušný. On ti nebude rozkazovať, nebude ti nič vnucovať, takže sa vlastne nič nedozvieš. O môj Bože. Inak, ak by si ho chcela potešiť, tak mu môžeš v obchode do košíka vhodiť višňovú čokoládu. Tu má úplne najradšej. To nemyslíš vážne, že si mu chodila aj nakupovať? No áno. A prečo? No tak má veľa práce. Akej, však má jednu omšu za deň. Petra, Bohuš vstáva každé ráno o 6:00 a modlí sa breviár. Pondelok, streda, piatok má omšu aj v susednej farnosti. A okrem toho chodí navštevovať chorých, učí náboženstvo a spovedá. Ty máš pocit, že má čas chodiť do obchodu? Že ty si bola aj jeho asistentka. Prestaň. Dobre, prepáč, počúvam ťa. No, keď mu budeš prať bielizeň, tak nepoužívaj Avivaš, lebo on je alergický a mohol by sa vyhádzať. Počkaj, sem si musím dať vlastnú poznámku. Avivaš, dvojitá dávka za to, čo urobil Ivane. Prestaň. Neprestanem. A ešte, počkaj, ešte mu tam dám mačku na faru, aby celý opuchol. Petra, dám mu tam dve mačky. Prestaň, prečo to robíš? Prestaň, Peťa!